Prší, prší, len sa leje, vinohrad sa na mňa smeje a gumáky mám zateplené. Dáždik mám na kašu, lebo tu fúkalo, ale to nie je dôležité. Dôležité je to, že sa nachádzame v Rači a mám tu na predaj budúci stavebný pozemok. Všetko všade navokolo už je zastavané. 1700 plus metrov štvorcových. Ak by ste chceli viac informácií, nájdete ich v kompletnom inzeráte dole pod týmto videom. A nezabudnite, chceme bývať. Radovan Horský, meno čo tu zostane.